Máme pražiareň, pražíme kávu, predávame technológie či domov, či do kaviarny. Ak idete otvárať kaviareň od A po Z, vám vieme pomôcť. Nový showroom s mikrokaviarňou, projekt Bulvár na bulvári v Žiline. By ste mohli navštíviť, aby ste ochutnali kvalitnú kávu, dobre pripravené espresso. Takisto vám vieme poskytnúť nejaké poradenstvo, služby, nápady, hocičo. Dvere sú otvorené, nech sa páči, radi vás uvidíme.